My sme zatiaľ, čo sa týka moderovania, spomínali len tvoju moderátorskú parťačku Aťku, k Motrikovu, avšak vy ste sa dali neskôr dokopy s Ľudskou Barmošovou v rámci moderátorskej dvojice. Nový podcast televízie JOJ o zákulisí našej práce. TV JOJ Newsroom. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Počujte, nezdá sa vám nejaké strašne krátke to intro? Podľa mňa by sme ho ešte mohli predĺžiť o niečo, nie? Ja by som tam dal nejakú... Malo upútaviek. ...teleshopping alebo niečo také. Vieš čo, nevešticu nejakú z našej spoločnej, onej. Okay. Bola tam jedna upútavka. Ale dlhá. Aha, tak ale to je skôr váš problém, nie? Akože ďakujem ti, že so mnou spolupracuješ, Matej. Ďakujem ti. Veľmi si to cením. Takže politikár je tu opäť, lebo použijem svoju obľúbenú formulku. Dvojtýždne sa s dvojtýždnem stretlo. Mm-hmm. Ako sa to stáva s dvojtýždňami. A preto tu vítam nielen fabulúzneho stand-up komika, kuluáristu a politologa vyštudovaného typu, to aby ste vedeli, že on není len taký akože mudrovač od klávesnice, Mateja Adamiho. Ahoj. Ktorý sa tvarí inak teraz, keby som ho vyuražala proste do komy, akože že už to bol úplne výhľad, že prosím ťa, ty už buď ticho a prejdi k veci. Keď počúvam. Ty si musel byť veľmi populárny v škole. Toto je ale práve, že ten šťastný Matej, tá usmiatá tvár, ktorá vnáša toto slnko je šťastný do našich... Matej. Áno, to, akože takto, v takejto dobrej nálade som ho nevidel už dlho. Dobre, tak teda jeden šťastný Matej Adami. Adami, ukáž, aké si šťastný. A po jeho ľavej ruke, lebo tá je od srdiečka, sedí skvelý, famózny, magnificentný Ivan Kostra, ktorý je taktiež stand-up komik, ale je aj editor a je aj frontman tustých baletiek. Áno, ahojte, a editor už nie som. Už nie si? Nie. Mimochodom sa mi páčilo, ako si tromfla ten úvod. Hej, ty si fabulózny, ale ja som trebárs aj magnificentný. Myslel som skôr dĺžkou. Yeah. Úplne prvá veta bola, že musím mať také dlhé intro. Dá sa to ešte dlhšie. Hej. A teraz vás predstavím na 7 ale minút. Ale toto už je náš politikár, vieš. Takže už nie si editor. Nie. Okay. Ako to? Čo sa stalo? Nebudem to tu ďalej rozpitvávať. Dobre. Ale akože užívam si... Slobodu. ...výpovednú lehotu. Ty čo si im spravil? Nie, čo? Má nás to mrzieť, alebo máme... Nie, byť šťastný, nie, máme jasať. Nie, nemusíte. Dobre. Je to v pohode. Tak čo oni spravili tebe? Vieš čo, nie, oni chceli proste, aby som tam chodil. A ja neznášam, keď odo mňa v práci chcú, aby som tam chodil. Takže ja som povedal, že nie, a oni, že tak my ťa vyhodíme, a že tak to skúste. Oni to skúsili. Hej. A ty si povedal, že yes! Tak akože, dá sa to. Že túto si bol, že to od vás ale vôbec není pekné, a nám že... Pod stolom, tak? A nutili ťa chodiť každý deň, či iba, že dojde dvakrát do týždňa? Alebo... A akože, neviem vyslovene, že ako sa tam... Lebo ja už som teda mimo toho diania, takže neviem, že nakoľko teraz budú ich nútiť, aby tam chodili fyzicky. Všetci, hej, že proste akože skončila doba home officeu. Lebo teraz začali zase rásť covidové čísla, tak treba sa vrátiť do tých open spaceov. Možno to nebude nádlho, no aj, asi to nebude ani nádlho. Že chrípka nám tu tak akože robí. Hej. Takže nie, v pohode, akože ja som, teraz ma platíte vy. Tak to... Myslíš screen time-om? Vieš čo, ja mám takú voľnú izbu, jednu, môžeš sa tam nasťovať, keby ti to nevyšlo. Ja som nepovedal, že som strátil domov. To zatiaľ. Hashtag potravinová pomoc. Ak by ste vedeli o nejakých konzervách, ktoré sú krátko pred spotrebou a nikto ich nebude potrebovať. Bytová núdza, keď mám reagovať na top 4. Áno, to, je to v ťažkej bytovej situácii. Ja som myslel, že na tej druhej posteli ti spieval asi. Ja mám dvojposteľ, dobre? Akože normálne 140x200. Mne samej to stačí.
Už druhý človek by mal problém, keďže ja spím zásadne, že uprostred tým stelom, vieš, a takto. Ale to robím aj ja, lebo ja mám také vylievacie matrace, že keď ideš príliš na kraj, tak oni ťa vysypú. Minule sa mi snívalo, že mám proste bunker v strome a strašne fúka, ten bunker sa celý čas hýba a ja rozmýšľam, ako to upevniť, aby sa to nehýbalo. Proste len, to je ako vodná postel, ale sú to normálne matrace, ale strašne sa to hýbe. Mne sa raz snívalo, že som padol s celým Trenčianskym hradom. OK. Ten mozog ti pripomenie, že pamätáš si, ako máš strach z výšok, tak teraz si to pripomeniem ešte v sne. Takže som došiel na balkón hradu Matúša Čaka a spadli sme dole. Počkaj, ale teraz mi to takto znamená, že tam bude nové miesto voľné? Bože, viem, že toto nebude pozerať môj šéf, lebo by to určite pochopil nejakým nehumorným spôsobom, že vieš, ak som bola sama na tých Novinách Plus, tak už nebudem. Neviem vôbec. voľné miesta nie sú, voľné miesta sa minuli. Áno, to sa stáva v takých aktualitách. Hej, no vravím, že neviem vlastne k tomu až tak veľa viacej povedať, aby som treba neporušil nejakú mlčanlivosť a takéto veci, vieš. Ale očakávať od stand-up komika mlčanlivosť? No, veď dnes večer vlastne bude open mic, takže možno, že súčasťou môjho setu bude niečo aj o tomto. A keď už vlastne hovorím o tom, tak ak sledujete tento podcast, vyjde zajtra 7. novembra? Áňa. Tak 7. novembra má Matej Kuloár v Lunabare. Áno, my už sme to promovali aj v minulom dieli. Ó, výborné. To bolo veľmi pekné od vás. Len som, akože vieš mi povedať, ako je možné, že ja neviem nájsť dátum a som na stránke silných rečí? Ako ten dátum tam je? Takže... Nebol tam. Dal som sa aj, že Matej Adami a proste vyhodilo mi to, že septembrový posledný. Skúsila si ísť do... kolónky, že podujatia a potom si ma vyposúvať, tak potom už te neviem pomôcť. Ja dnes som na Facebooku, takže neviem. Ty si to hľadala na Facebooku? Nie, ja som to hľadala na stránke silných rečí. No, veď je to tam. Je to tam. Normálne, určite. Na webovej. A proste nenašlo mi to tam. A som sa to pýtala, že kedy to je. Aj tak je? Nemôžeš prísť. Tak... Ja nie, ale ľudia by mohli mať chuť prísť. No, pre Boha, Matej. Nemôžem, lebo ja mám zajtra analýzy na hrane a ešte pokiaľ viem, tak stále nevieme, kto nám príde, ale snad nejakí politici sa objavia. Či? No ja dúfam zajtra v to isté. No. Ježiš, ty tam máš na Milanovu. Áno. Akože skvelý line-up. Pre teba je to pani Milanová. Prepač. Príde, takže zatiaľ budeme mať zajtra v analýzach na hrane pána Igora Igoroviča Matoviča. Predsedu Slovenska. A sme hneď pri prvej téme. Aha, boom. Ako nič. Bum, bum, je to tu. Ešte som chcel, že Kuloár 7.11. Áno. V Lunabare o 7. A ja... Tento si viete pozrieť aj z reprízy. Ale ja to neviem napísať z reprízy, vieš? Aj. Preto nemôžem prísť. A teraz sme ešte jatri mi rany. Sip tam tú soľ. No, ale teda Igor Matovič je predsedom brand new, 456. názov jeho hnutia už pomaly a teraz je predsedom hnutia Slovensko. Je to hnutie, he? Stále to zostáva. Isté, hnutie. Že však to by musel mať štruktúry na to, aby to bola strana, nie nejaké. A aj, vieš, nejaké náležitosti by musel splniť a to akože to nie. A to, že je to hnutie, vlastne znamená, že sa to môže pohnúť úplne hocikam, hej? Presne tak. Hej. Áno. A strana je proste len, nedá sa ísť zo strany na stranu. To sa dá, ale musí ti to schváliť aj nejaké regionálne štruktúry a tak, vieš, že nejaké, keď ty chceš robiť radikálne zmeny v strane, tak ti to musia schváliť celý ako keby kolektív proste autorov, vieš, že nie len predsedníctvo, ale napríklad Saska má takto tú republikovú radu. Mm-hmm. Tak keď Milan Majerský chcel ísť do opozície a predsedníctvo KDH, že nie. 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 Nie hneď, vydrž ešte Milan. Tak na to sú dobré tie stranické štruktúry. Lenže to si potom predseda nemôže robiť, čo chce. A predseda Slovenska si predsa môže robiť, čo samozrejme. Chce. V ideálnom svete si nemôže robiť, čo chce, ale tak veľa tých strán stále tak funguje, že... A vôbec je, že v hnutia ešte sa dá hovoriť o predsedovi? Nie je to niečo, že guru alebo... Führer? O...
Už takto? To si, ja sa len hádam, vieš, že teraz iba tak vyťahujem úplne tak turetovsky, ktorékoľvek slovné slova, ktoré sa mi tak akože vyextrahujú z mozgu. Vlastne, keď je to hnutie, tak je to hlavný pohonič. Ešte by to mohol zmeniť na slovenskú ríšu, vtedy by mohol byť Führerom. To je pravda. To je pravda, ale na to ťa tu mám, aby si rozsieval múdrosť. Ale ako z marketingového hľadiska je to asi lepší názov, než obyčajní ľudia a nezávislé osobnosti. To fakt znie ako niečo, že nemôžeš, nevieš, čo máš čakať od toho. Hnutie Slovensko, to je jasné, že... Je ešte niekoľko alternatív. Oni tam majú aj tú kresťanskú úniu. Nie, a vlastne tá sa nepremenovala. Ale to mohli sa volať, že Ku Klux Klan. Alebo Grendelkirchen. To znie tak ríšsky. Ale toto, akože toto... Wow. Som vedela, že ty si pre nás tu pripravíš barziaký šmak. No a teraz ako podľa mňa prejdeme rovno k videu s názvom Matovič. A ja vám aj poviem prečo, pretože ja neviem, či si pamätáte na tú kauzu, keď Matovič mal, Matovič povedal Blahovi, ja zas, akože my sme few minutes in a ja už zase akože otrhnutý vokabulár, či proste zas neviem rozprávať, veď pohode. Neboli artikulačné cvičenia, vieš. Malo by ma to živiť, ale evidentne. Si na túto príležitosť ešte počkáme. Ale teda, či si pamätáte na tú kauzu o mydlení barana? Áno, jasné. No jasné. Tak máme tu posun. A nie časový. Igor Matovič na počin Blahu zareagoval zdieľaním obrázku, ktorý pripomína slovnú prestrelku spred 3 rokov. A tá skončila až na súde. Vaša manželka je iba bielou kobylou. Prepáčte, ak som použil slovo bielý kôň. Bolo by morálne, aby som ja po Slovensku šíril, že Blaha mydlil barana? Mne normálne láta z rukou vypadla. Predseda Slovenska, ako sa Matovičovo hnutie ponovom nazýva, svojim výrokom pripomenul už legendárnu reportáž kolegov z Krymy. No, chycil po zadku, som mu dal, jak mi mydlil barana. Či mydlil môjho barana? Je to tak, alebo nie? Teraz rečuj, priznaj, že... Matovič bol v čase hádky s Blahom premiéra, nevzťahovala sa na neho imunita za slová, ktoré odznejú v pléne. Súd rozhodol, že sa za slová o mydlení barana musí v rovnakom pléne ospravedlniť. Líder hnutia prišiel najmä z jeho úst s nečakaným argumentom. Hovorí, že rozhodnutie súdu je nevykonateľné, pretože poslanec sa môže vyjadrovať len k zákonom, o ktorých sa rokuje. Zákon, rokovací poriadok, to vyslovene zakazuje. Nikde nenájdete niečo také, že poslanec si môže hovoriť v pléne čokoľvek, čo uzná za vhodné a dúfam, že má čítať nejaké ospravedlnenie. To je nezmysel, pretože on napríklad môže využiť svoje slovo v rozprave a mohol to spraviť veľakrát. Tuto súd takto rozhodol, to je súdne rozhodnutie, tak súd mu toto presne odkáže a dá mu pokutu a exekúciu. Igor Matovič neľutuje ani to, že zverejnením obrázku svoj spor s Ľubošom Blahom opäť vytiahol na svetlo sveta. Alši, ja si myslím, že takéto slávne momenty histórie si treba pripomínať. Veľmi sa mi páčilo, musím povedať, že z toho teraz politická redaktorka zo mňa hovoríš? Z koho iného? Nie, ja som sa zarazila nad tým, že zo mňa, že to tak divne mi to zaznelo, vieš, v mojej vlastnej túto hlave. Dutinách. V dutinách to zarezonovalo. Áno, v rezonačných dutinách mi to tak, akože tak čudne sa mi to tak som prekvapilo ma to samu. Ale teda ako redaktorku politiky ma veľmi zaujalo to, keď ten moment, keď tam vlastne Igor Matovič rozprával, že teda nemôže si poslanec v pléne rozprávať, čo len chce. To až teraz? Si čítal ten rokovací poriadok po tých 12 rokoch, 13, koľko je v parlamente? Od 2010, nie? 2011? Nie, 2010. 2010, že? No, tak akože to až teraz si to prečítal, lebo ja by som vytiahla niekoľko jeho príspevkov z pozarečníckého pultu, ktoré veľmi nesúviseli s danou témou. Ako keď chodil s tými papierikmi vždy, že mal napísané o niekom niečo, napríklad... To nebol za rečníckym pultom, nie nevyhnutne. Čiže on môže vlastne v rámci toho parlamentu hoci kde rozprávať hoci čo, ale za rečníckym pultom nie. A nie úplne, lebo ešte aj keď faktická musí reagovať na... veci. Nie vlastne na toho človeka, ktorý mal ten príspevok do rozprávy. Ty nemôžeš akože randomly si takto reagovať faktickými na inú faktickú a podobne.
že tam je nejaký proste systém. Ale hlavne je v rokovacom poriadku je aj zakázané nosiť do rokovacej sály akékoľvek vizuálne pomôcky a iné výmysly. A no iba mne to prípada zvláštne, že odrazu mu záleží na tom, čo sa píše v rokovacom poriadku a aké sú pravidlá v tej Národnej rade. To ako... No keď sa ti ozve súd, tak si začneš čítať veci. Aby si sa trocha vlastne poučila, že o čo vás... Ja som mu... Človek, ktorý bol zvyknutý sypať zo škatule striekačky na hlavu iných ľudí, keď ti vyššia inštancia povie, že toto už by si asi nemal robiť, tak asi nechce ako šéf Slovenska nechce vyzerať hlúpo pred svojou celou krajinou. Si myslím. Ja si viem predstaviť veľmi veľa ľudí, ktorí by na toto zareagovali, že pozde. Akože... Veľmi veľa ľudí, akože komentátorov, tak si viem predstaviť, ktorí by na to reagovali, že trošku málo, trošku neskoro. Ja samozrejme, že nie. Ja by som také niečo v živote nepovedala, lebo to je, že vieš, hodnotiaci úsudok a podobne, to by som akože si nedovolila nikdy, ale no minimálne v hlave mi šiesti vyskakujú, ktorí by to povedali, ale že takto. No, pre mňa je čudné, že o tom ste vôbec spravili dvojminútovú reportáž, keď sa mám priznať uprímne. Lebo to... Mŕtvo asi bolo, vieš? Mm-hmm. Lebo z toho príspevku som ja bol som najsmutnejší z toho redaktora, ktorý musel stať v redakcii a rozprávať o tom. To mi prišlo veľmi smutno za ňo, že v hlave muselo ísť, že na toto som sa sem hlásil. Hey, páčil sa mi aj ten remix vlastne s tou starou reportážou. Ale to robil Ríško Nemec a musím povedať, že on je taký môj akože šotový idol a ja normálne vždy žasnem, jak mu toto nápadne proste takto to dať dokopy. Že on je proste strašný pán v tomto. A ja si myslím, že on si to aj užil celkom. Mm-hmm. Ale on mal aj taký ten shot, kde utekal ako plavčík Baywatchu pri Štrkoveckom jazere. Ja, on je tento človek. Áno. Mm-hmm. Mm-hmm. Taký kreatívny. Áno, vyslovene kreatívec. Vyslovene kreatívec. Toto z neho príští proste na všetky strany. A ešte Kubo Prog je taký, že ten sa tiež vie celkom akože vyhrať kreatívne. Ja som rád za Blahu aj Matoviča, pretože toto je ich parketa. V tom, na toto sú oni dobrí. Toto je jediná vec, kde oni môžu viesť odbornú diskusiu. Pokiaľ ide o mydlenie Barana, tam sú experti obidvaja. Ja si viem predstaviť, že Matovič sa, ešte keď bol minister financií, sa musel ráno zobudiť, že zase čísla. Každý jeden deň musím riešiť nejaké čísla a papiere a neviem čo. A zrazu Baran. A toto je oveľa lepšie. Je v opozícii, nemá žiadnu zodpovednosť, môže študovať rokovací poriadok, má na to čas, môže sa baviť s Blahom o mydlení Barana. Na to tam presne je. Podľa mňa on s takou radosťou musel prijať to rozhodnutie, že konečne sa môžem venovať poriadnym veciam a ne vládnutie a šit. Ale ja úplne súhlasím, akože Igor v opozícii, to je presne, že ryba vo vode, takže on teraz... A to memečko bolo inak pekné. Uh-huh. Opätovne si viem predstaviť veľa ľudí, ktorí by povedali, že najviac by mu pasovala mimo parlamentná opozícia. Ja by som to nikdy živote nepovedala, ale viem, poznám ľudí, ktorí majú tento názor. 10% voličov nesúhlasilo. Presne tak, takže je tam. Je tam. Je tam, akože mimo parlamentná opozícia znamená, že by stal vonku s kartónovou cedulou. Nemal by viac ako 5%, lebo však išlo ako trojkoalička. To by, vieš, potom robil tú opozíciu stravy a to už by naozaj nikoho nezaujímalo, takže... Zase niekto by povedal, niekto by povedal, že taká nevyužitá možnosť. Keby pribalili ešte jednu stranu oficiálne, tak už by museli mať 11, nie? Tuším, to je 11, 12% by museli dosiahnuť. Neviem, lebo o čo máš viacej strán v tej koalícii kandidujúcej, tak o to lepší volebný výsledok musia urobiť. A mne sa zdá, že od 4 je to tuším nejakých 11-12%, to si teraz nesom. Určite ti to niekto v komentári povie. Hej. Určite, inak ja sa na toto spolieham, ako kedykoľvek si uletím, alebo nie som si úplne istá, alebo čokoľvek, tak ja som veľmi rada, keď mi ľudia potom povedia, ako to je v tých komentároch, lebo vedia, ja nie som ani encyklopédia, ani toto nerobím tak dlho, že by som mala všetko zažité. Veľmi vtipné bolo, keď som bola naozaj na malý moment presvedčená, že na odvolanie predsedu parlamentu stačí 75-ka a potom už jak som odchádzala odtiaľto, tak je, že nie, nie. Vieš, že začal sa vrácať sa príčetnosť, vieš, a kyslík do mozgu. Toto je tvoja definícia veľmi vtipného? Nie.
Nie. Bola to veľká hanba. A hlavne, keď som bola s takými potom v Národnej rade ako Miro Kern a tak a na mňa, tak poznal, že veď si prečítaj ten rokovák. Hmm. Ale Matovičovi to evidentne trvalo proste 13 rokov, takže ja mám ešte čas. No akože hej. Ale ja tiež vlastne, ja sem sa chodím pýtať, vieš. Ja... Ale áno, my sme taký aj vzdelávací podcast. Ale minimálne ano. Dávame podnety na zamyslenie sa. Určite áno. Ako kto ti toto dá v dnešnej dobe? Možno rozmýšľať zadarmo. Pozri sa, teraz rovnako ako Matovič nemá žiadnu robotu, tak môžeš si čítať veci. Mimochodom, ten Baran stále lepšie ako Che Guevara. Ty no, kokos, kto... ale... Bože, vy ste takí zlatí, že vy mi toto takto prednostujete. Ja som vedela, že na vás sa môžu spoľahnúť. Ďakujem, že moderuješ. Nie, ale to je dobré, keď niekto nadhodí, vieš, akože rovno a ty nemusíš potom umelo akože premýšľať, jak sa k tomu dostaneme. Vieš, to je potom veľa energie by to bolo. A teda treba povedať, že ten obraz toho Che Guevaru vypadá dosť zle, vypadá to. Podľa mňa ako... si ho kreslil sám, či? No, je to možno, alebo Kamenický, nie? Kamenický mal tú výstavu v NRSR, tak dokonca ešte myslím aj kniha nejak z toho vyšla, alebo niečo, alebo niekto ešte zo Smeru niečo aj ilustroval, a viem, že som tak s jednou kolegyňou, ktorú nebudeme menovať kvôli reakcii, ktorú mi poskytla na toto, znamená, že viem, že ty si potrpíš na kreslené veci, tak to ti kúpim, a reakcia bola, že pre Boha nie. No, okay. No vyzeralo to akože, možno ako celkom ten Kamenického štýl to bol. On maluje ľudí tak trošku, ako keby boli, že už po balzamovaní, alebo že ich chytala proste nejaká zombie choroba. A podobne vyzeral aj ten Che. Toto mi napadlo niečo k tomuto, čo nemôžem vysloviť. Tak dobre, ďakujem. Že k tomu sedel modelom. Jaj? Tak tam by bolo viacej kandidátov na toto, nie? No veď práve. Hej. A čo no, nemôžeš práve. Povedať? Eva Máziková? Okay. Ale poprosím teda videjko, že Blaha. Lebo tam poslanci práve... Národnej rady z KDH chcú odvolať Ľuboša Blahu z funkcie podpredsedu parlamentu. Začali so zberom podpisov. Reagujú tak na video, v ktorom Blaha vo svojej kancelárii zvesil portrét prezidentky Zuzany Čaputovej a nahradil ho portrétom komunistického revolucionára Che Guevaru. Blaha v kancelárii odstránil aj vlajku Európskej únie. Zvolanie mimoriadnej schôdze k jeho odvolaniu podporia aj poslanci z Matovičovho Hnutia Slovensko. Počkaj, není toto no pasarán, alebo niečo, toto gesto? No pasarán, to aby si neodšťavovala? Nie, ale zase mi, že to je to gesto, vieš, že neprejdu, či čo to znamená? Neviem popravde, ako, že Blaha toto gesto používa rád, videl som to viackrát. Strašne by sa mi páčilo, keby sa ukázalo, že na tom obrázku nakoniec ani není Che Guevara, ale nejaký kolumbijský futbalista alebo niečo také. Že... Nie, to je z tej jeho kultovej propagandistickej fotky, čo je všade na všetkých hrnčekoch, tričkách. Ja viem, že to akože vyzeralo to tak, ale vie, že keď sa bližšie pozrieš, ten Che Guevara má tvár Mira Karhana. Niečo také, že... Áno, je to ono. Ježiš, to skade som vytiehla. Teraz som to overila na Google. Google. A je to ono, je to no pasarán geslo. Čakže neprejdeme? Či neprejdu? Áno, neprejdeme. Nikam sa nedostaneme vlastne. No. A ešte musím teda povedať, že dala k tomu zaujímavé video aj Sandra Sviteková, dejepisinák, kde vlastne vysvetlovala, že celý tento kult osobnosti okolo Che Guevaru je vlastne akože popkultúrna romantizácia. A vlastne tam menoval, že on osobne dohliadal na mučenie politických väzňov, proste, že všetko, čo chcel... Hej, som sa pozeral a volal ľudí, nech si dojde kúknuť. On akože nebol vôbec dobrý človek, ale čo sa aj teda o Che Guevarovi traduje, tak čo bola ako jeho veľká kvázi výhoda, že on bol pohľadný. Že veľa ľudí si získal tým, že bol sympatický. Oproti Castrovi,
No, je ako, každý. Akože, ale to sú presne tie veci, čo v politike podľa mňa tak fungujú, že preto teraz strašne veľa tých politikov cvičí v posilovni, vie, že tak, a že tá, ten fyzický vzhľad tam veľmi veľa proste zahrá. No ale videl si, že kto si ho zavesil na tú stenu? To je... Baran. Baran, buď si chcel povedať. Aké mal Blaha rohy a trošku dlhšiu bradu, tak... Je to čistý... A bol iný živočíšny druh. Je to podpredseda Národnej rady. Tak musím, mali by sme k nemu troška pristupovať s rešpektom. Normálne som ti na sekundu uveril. Úplne, na sekundu a ja som sa tak, že... Zlakol som sa. To je krásne, že máme tu slovenskú lajku. Nechce byť zakázaný, vieš, mi napadlo. Máme slovenskú lajku, vieš, čo by sa k nej hodilo? Druhá slovenská lajka. To sú hneď dve. To sa nedá prebiť. To je rovno Európska únia z jeho pohľadu. Inak ako podľa mňa buďme radi, že tam nedal Kosák a kladivo vlajku, vieš? To je, myslím, že na to už je zákon. Nie je to a potom to už o propagácii. Predtým. To bolo aj predtým. Takto môže, keď spraví toto, jediné, čo sa mu môže stať, je, že bude nejaký návrh na jeho odvolanie. Keby si tam zavesil takú vlajku, to už môže byť na podanie trestného znamenia, aj keď neviem, presne, či... Ale ja by som chcela sa ešte vrátiť. Ja neviem, či si pamätáte Milana Krajniaka, no. A.K.A. jej posledného krížiaka a jeho jeruzalemskú vlajku v pracovni. Nepamätám si, že mal jeruzalemskú vlajku, ale... Normálne v kancelárii na ministerstve práce. Jeruzalem má svoju vlastnú vlajku? No, takú nejakú cirkev, taký aký kríž červený tam. Ja, ok. Ja. No, a ja som sa ho vtedy na to pýtala, aj ja teda, lebo nebola som jediná, samozrejme, kto si to všimol. A vtedy vlastne akože reagoval, že veď to je jeho pracovňa, on si tam môže dať, čo chce. A tiež tam nemá vlajku Európskej únie. Mm-hmm. A teda vymenili ju za túto jeruzalemskú, tu mal taká akože na stene. A že čo to je za úchylku toto si vešať proste vlajky, lebo to zaprvé nie je tvoja detská izba, ani tvoja spálňa. A je to proste verejný priestor, ktorý sme my im prepožičali na nejaký čas proste svojou voľbou. A to teraz akože... No, ja by som tam prišla a nevystavila by som si tam plagaty proste Labutieho jazera a Manon Lesko a podobne, lebo je to proste pracovný priestor. Že podľa mňa len tí ľudia chcú mať... Vieš, to je ako keby si došla do kancelárie Viktora Orbána, tak... Tá mapa chodí... maďarská, ktorú má zavesenú, no nevyzerá tak, ako ju my dnes poznáme. Je ale to, by je to chcela, aby sa... tak vyzerala. No hej, práve to hovorím, že je to niečo, aby sa lepšie cítili, aby keď došiel do tej kancelárie ráno, aby mal z toho dobrý pocit a ne iba modrú vlajku s hviezdičkami. Čiže taký work-life balance, hej? To, ak sa nemlím, tak zase v Senici, keď prídeš na mestský úrad, tak tam majú vyvesenú vlajku, nie že vlajku, majú tam mapu Československej federatívnej republiky. Lebo vieš, je to už skôr taká tá archaická vzácnosť vlastne, tie mapy. Mm-hmm. Ale keď to prezentuješ ako umelecké dielo, tak je to proste podľa mňa iná kategória. Ako keď si dáš ako čo, že slovenská vlajka a keď bude tretia, tak to bude ako Adidas, ale vieš. Možno tým Senica spomína na svoje najlepšie časy. No presne, podľa mňa je to skôr tá nostalgia, vieš, že zaspomínajme si. Ale... Ja neviem, možno, že je nejaké pravidlo, podľa ktoré určuje, že čo môže a nemôže byť v tej kancelárii. O tom by viac vedel povedať Igor Matovič, keď už je taký sčítaný. Zavolám mu? Ide o fungovanie Národnej rady. Zavolám mu? Podľa mňa, akože, ja neviem, vedel Milan Krajniak, že je to vlastne vlajka Jeruzalema, alebo nemyslel si, že to je skôr nejaký motorkársky znak? On je taký, mi príde taký motorkársky typ. Nie, vedel, že to je vlajka. On je tam aj z toho dôvodu proste zámerne mal. OK. Akože, krížiak, no, je to asi krížiak. Hlavne telom, ako ten pavúk. Aj dušou. No, asi aj dušou. Neviem, ako má Milan Krajniak dušu. Asi veľmi takú, on netuším proti tým ženám, nie? On rozpráva také debilné vtipy o ženách. Podľa mňa on by protestoval proti tomu, že má dušu. Možno. Nie, veľmi však duša ide do neba, čo si. Duša ide do neba? Tu zostane iba telesná schránka v zemi. A... Aby mohla pracovať ďalej ešte 10 rokov po smrti. Minimálne. Tak si sa cítil o svojom zamestnaní? Ďalšia otázka.
No, ale podľa mňa, keď už sme preverali túto obsesiu zaujímavú, ľudskú, tak poďme sa pristaviť pri vládnom kabinete. Najnovšom. Dobre. Ako to vy vnímate? A po ktorá... Dobre, dajme to takto. Ktorá nominácia vás potešila najviac a ktorá najmenej? Ja viem, že to sú zákerné otázky, vám dávam, ale tá. Akože potešiť to mohla asi iba z nejakej škodoradosti, že budeme mať o čom písať stand-upy. Ale je to ťažká otázka. Ako Rudolf Huliak je dobrá nominácia. Z hľadiska. Keď nenávidíš svoj život a planetu, vedela, na ktorej žiješ. On nakoniec teda len povedie výbor, vieš. Hej, ja viem. No akože... Tak... Zobral to za neho pán Taraba. No však to je úžasné, že Slovenskej národnej strane sa podarilo urobiť z Tomáša Tarabu priateľného kandidáta. Stačilo navrhnúť toho horšieho. A presne tak posúvaš či už stranu alebo krajinu viac od centra. Že posúvaš tú krajinu časť stále viac, aby keď dojde na to, že čo má byť teda ten stred, tak ten stred sa posúva potom spolu s tým. Takže keď Tomáš Taraba nám príde ako kompromisný kandidát, tak je to blúd. Pretože... Ale príde nám Tomáš Taraba ako kompromisný kandidát? No, to už nie je nominácia, s ktorou by prezidentka nesúhlasila, takže áno. Ale tak tam išlo o tie, že tam ústavnosť to neporušovalo, aspoň tým ako argumentu a podobne ako v prípade Kaliňáka, že u ňoho tiež akože nenarazila na nejaké ústavné dôvody, pre ktoré by ho mala nevymenovať. No, tak áno, tak oni nominovali Kaliňáka čisto kvôli tomu, že keby nominovali Výboha, tak by to bolo príliš okaté. Povedal. Ako tu sa dá podľa mňa baviť iba o tom, že čo je možno najmenšia tragédia, nie? Asi Tomáš Drucker zatiaľ. Keď už on, lebo určite sa ešte k tomu dostaneme, ja viem, že teraz s tým premostením predbieham, ale keď Andrej Danko začal pýtať, že čo to má byť s tými mimovládkami, tak už len podľa tej reakcie, aj podľa toho, čo povedal na začiatku, že on nepríde so svojimi vlastnými reformami, ale tie, ktoré sú teraz na stole, tak jednou ho budem implementovať a tie reformy aj podľa tých analýz, čo som čítal, vôbec nevyzerajú zle. Najmä pokiaľ ide o zmenu systému v základnom školstve napríklad, ktorá sa má udeť od istého času. Takže z toho... To sú ale už tie, čo pripravovali sa predtým a ano. On teda akože si... On tam prišiel ako manažer, on tam prišiel ako implementátor prakticky. Ano. A pokiaľ, tak ako teraz reagoval na slova Andreja Danka, sa bude správať v tej vláde aj naďalej. Ja viem, že to je iba jeden signál, ale není taký márny. Áno. Ako vnímate pani Martinu Šimkovičovú ako ministerku kultúry? No ja som si spomenul na Sisu Sklovskú v TV Slovan, ako spievala Macejka a ten zvukár už nemôže robiť zvukára, lebo mu proste... On sa zastrelil. TV Slovan bola Sisa Sklovská? Áno, a spievala tam Macejka a vlastne Martina spievala spolu s ňou, ale nebolo to počuť, pretože vlastne... Ale Sisa má veľký hlas, to bolo tým, vieš. Akože, keď si to pozriete a počúvnete, tak... Nie, nebudem to robiť, lebo mi to zamará z tie YouTube na všetky tieto veci, vieš. Hej, bolo to desivé. No ale Martina, akože... Veď kto môže byť lepší minister ako bývalá moderátorka Športových novín, hej? Že... Ona nemoderovala Hlavné správy? Potom aj Hlavné správy, ale ona začínala v športe. Hej. Tak ako očakávam veľa, lebo už ten dopis vlastne, čo posielala kolegovi do Čiech, tak tam bolo cítiť, že ten Andrej Danko má na ňu silný vplyv. Čo sa týka rozhádzaného vokabuláru. No už len podľa toho je otázka, že či ju z tej Markízy vyhodili naozaj kvôli migrantom alebo kvôli tomu, že začala trvať na tom, že si bude písať vlastné texty do televíznych novín, lebo obidve mi už teraz príde také. Ale ja by som nepovedal, že ona je extrémistka, ale napríklad minulý útorok pochodovala v uniforme s faklou a to ani nevedela, že je Halloween.
Ťažko povedať. Ale ja mám v tom kuloári, mám zajtra Natáliu Milanovú, ako si spomenula, tak chcem od nej vymamiť nejaké tipy pre Martinu Šimkovičovú, ako od nej 4 roky nepočuť, keby toto sa nejak... Niekedy dá pár rád do dobrého fungovania. Ja mám potom pre teba jednu otázku na pani ministerku. Ti ju potom poviem, prosím ťa, spýtaj sa ju za mňa. Pošlím keďže ja nebudem mať možnosť. No, ale teda ešte také aktuálne informácie, lebo dnes bol teda, lebo veď si dáva Robert Fico túr po ministerstvách a bol teda aj na ministerstve kultúry, aj z toho teda už dal výstup medzi tým, spracovali to moje kolegyne, áno, lebo ja som tu a s vami. A zveril teda Martine Šimkovičovej, okrem toho teda, že je ministerka kultúry, tak jej dal do plnej kompetencie Maticu Slovensku, budúcnosť RTVS. Tak ten mala by to ako ministerka kultúry tak, či tak? Okay. Don't ask me. Vyzerám, že som to písala. Čiže budeš šéf redaktorkou Živeny? Alebo čo sa ešte stane? Nie, veď, ale to Živena, vďaka Bohu, snáď sa jej to nedotkne Živeny. No. Tak tam je celkom, akože tam celkom liberálne zmýšľajúce členky v Živene. Však to treba zmeniť. No a čo tam je ďalej? No, jasné. No a ešte teda aj kinematografickú tvorbu. Akože Triumf vôle 2? Alebo... OK. Čaká nás teda veľa zaujímavej produkcie v tomto smere. Poviem vám, čo k tomu povedal, dobre? No. Že toto ministerstvo, hoci je menšie a bude musieť reagovať v zložitých finančných podmienkach, môže pre Slovensko urobiť viac ako viaceré iné ministerstva spolu. A ja si hovorím, že v horších finančných podmienkach a jaké bolo ospravedlenie, že predtým sa na to kašľalo, na to ministerstvo? Za tých 12 rokov napríklad. No, tak rozpočet bol... Peňažky bolo treba inde. Kde? Tak vieš, sú také tie investície všelijaké, že proste vymyslíme nejakú cestu, treba to môže byť diaľnica a tie peňažky potrebujeme nejak pozdĺž tej diaľnice rozhádzať po ľuďoch a tak. Ale mne sa páčilo, ako si začala hovoriť, že Robert Fico vlastne povedal, že Martine Šimkovičovej zveril a vlastne najviac, čo som si vedel predstaviť, že je zveril trebárs vajíčko. Že staraj sa mi o toto vajíčko a nedopust. Akože má na ňom sedieť? Aby sa nerozbilo, vieš. Taký ten, ako keď deti učíš starať sa o... No, že dieťa chce psíka, tak najprv mu dáš vajíčko. Ak povieš, keď to vajíčko rozbiješ, tak nedostaneš psíka. Tak tam by som začal s úlohami pre Martinu Šimkovičovú, aby toho nemala veľa na strachu. Na strachu. Vidíš, dostala na to alergickú reakciu. Zavetrila, že trepem. Prepačte, ja neviem, čo toto je. No, ale ja musím prejsť ešte k druhému citátu. Prosím, venujte pozornosť veľkomoravskej i cyrilometodskej tradícii, meru 8 rokom, významným slovenským dejateľom. Nezabúdajte na také výrazné udalosti a dátumy, ako bol napríklad 17. júl a deň prijatia deklarácie o zvrchovanosti SR. Požiadal Robert Fico. Nechajme to vyznieť. Akože snažím sa to stráviť. A boli ťa už brúško? Hej. Ja som mal taký vtip na Andreja Danka, ktorý takisto veľa hovoril o cyrilometodských tradíciách a moje zamyslenie bolo, že Cyril a Metod priniesli jazyk a písmo. A keby počúvali tohto pána 2 minúty, tak by si povedali, že tu sa za 1000 rokov nič nezmenilo. A pritom, keď sa pozrieš na ten list od pani ministerky, tak znova by si povedali asi to isté, že veľmi pekne rozprávaš, ale takto sme to nechceli. Je to taký slovný futbal. A čo sú vlastne cyrilometodské tradície? Akože to znamená to, že v júli máme voľno? Prinesli kresťanstvo, vieš. To sme ešte vtedy púšťali migrantov cez hranice. Áno. Inak... Sice iba dvoch, ale aj tak. Boli bradatí. Inak čo keď? Si hnedí. Čo keď? To má byť zakodovaná správa o tom, že naozaj otvoríme sa. No, problém je, že my sa otvárame s vodnými delami.
tie ešte vtedy neboli dostupné. Možno, že vtedy, keby boli, tak doteraz rozprávame, ja neviem, pokalcky. Či čo, kto to tu bol predtým. Je možné, že keby sme v roku 800, neviem čo, prišli, Cyril a Metod mali auto s termovíziou, tak ich nepustíme cez hranice. Iná. Alebo by tam stal Matúš Šutaj, Eštok. Mne to meno strašne pripomína proste nejaký polský povel pre psa, vieš, že šukaj piško. Ale... Šutaj, Eštok. Ako vravel, teda ja zase prepáč, že premosťujem, ale ako vravel, že oni vlastne tam odstrašili nejakú skupinku migrantov vraj od toho, dve. Aby dve skupinky migrantov. Ale to nevieš podľa mňa, či to boli migranti. Áno, to som práve chcel povedať. Oni povedali, že skupinka ľudí prichádzala, otočila sa a išla preč. Nejakí Maďari sa chceli ísť na dovolenku a oživiť náš turizmus a zistili, že stojí tam nejak strašne. Vyzerá to zle. Nejak. Vezeme dosť veľa klobás, to nám nepreclia. Samozrejme, chceli ísť po tajomke, aby ich rodina netušila, že odišli na Slovensko, tak museli ísť v noci. A tak to sa otočili a išli nás. Všetkým povedali, že idú do západnej Európy. No, presne. A išli pritom proste niekam do Tatier. A uvedomili si, že zlý smer, Rakúsko je kus vedľa. Hej. No a keby takáto partia, akože frajerov čakala Cyrila Metoda na hranici, tak to obídu a zoberú to písmo niekam do Polska radšej. A Poliaci by dneska mali normálny jazyk. Inak musím povedať, že mne málo čo príde tak, málo čo mi tak vraždí uši ako polština. Musíš pozerať polské reelska na Instagrame. Nechcem. Nemusíš. Aha, ježek. Ja nechápem tento syndrom ľudí, že keď niečo povieš v polštine, je to vtipné. Nie, mne to len proste ubližuje. Môjmu sluchu to proste ubližuje. Skoro ako taká, aj bulharčina som mala kedysi taký zaujímavý vzťah k nej, foneticky vyslovene. Ale taká perština napríklad, to som párkrát počula normálne, že súvislú konverzáciu v perštine. A nejaké reštaurácii? Nie, napríklad Nasi, keď sa rozprávala s bratom alebo okay. Tak a počula som ich a to je proste jedna tak nádherne melodická, prekrásna reč. Tak keby si ty vedela, o čom sa oni bavili. To mi je jedno, o čom sa bavili, ale proste to vieš tak. Na nás pozera. No my keď sme boli so sestrou trebárs v Libanone, tak sme tam boli na Airbnb u jedného týpka v Bejrute a každý večer chodili jeho kamaráti na tzv. Book club, čo znamenalo, že sa fajčilo strašne veľa hašišu. A vždy, keď sa tí chlapci začali rozprávať po arabsky, tak tiež sa nám to tak páčilo, že ako to melodicky znie a kto vie, či sa bavia o tom, že nás rozrežú a niekam nás odvezú, alebo... Ale zase podľa mňa je rozdiel medzi arabštinou a perštinou. Tento názor ti nebudem brať. Lebo veď aj tie arabštiny sú veľmi, veľmi rôzne, akože arabský jazyk, ale tiež je rozdiel, či si zo Syrie, či si z Egypta. A je to celkom počuteľné, teda aspoň mi som počula. Bolo mi povedané. Nemám až toľko s čím porovnávať, sa priznám. V Egypte som možno ani nebol. A nie som nebol ešte v Egypte, ale chcela by som ísť. Poďme do Egypta. Vybehneme. Počkáme ešte na nejakú národnú nestabilitu tam alebo niečo. Niekto má grády. Aspoň priniesieš nejakú reportáž, vieš, že nepôjdeš na prázdno. Áno, inak vieš čo, ale mňa nechcú. Ja tým, že som sama na tých novinách plus, tak sa podľa mňa bojí šéf, že by som tam zdechla, vieš. A nemal by kto robiť. Lebo už som sa takto hlásila, že chcela som ísť aj na Ukrajinu pozrieť, veď aj akože do toho Izraela by som zbehla, keby sa dalo a bolo mi povedané, že ty nikam nejdeš. Tak... Kto bude vysávať v kontajneroch? Tak. A variť guláš na tvoj paničke. No. Ty to musíš aj variť pre celú jojku? Nie, ale naposledne to bol iba callback na to, keď sa tu raz rozoberalo, že aháška mi dosiahla reťaz. Áno, vlastne. To si spomínam. Ty si tu bol, áno, spomínam si na niečo. Ale nepamätám si s kým, ale že jo, s Kubom? Je to možné. Kulíkom, je to možné. Tuším. Lebo väčšinou akože tieto mňa uražajúce veci sa tu dejú, čo ja si inak strašne cením a hrozne to ľúbim. Veľmi často sa to deje, keď je tu Kubo Gulík. Aj čo som dávala archívny reels o tom, ako mi hovoril, že len pláč, to pomôže, aj to sú kalórie. To je akože, to je pure gold proste. A inak som tak, teraz si prihrajem vlastnú polievočku, lebo som raz dúfam, že raz budem natoľko známa, že aj mňa budete roastovať. To len dávam tak do pozornosti. Ja dramaturgiu silných rečí nemám na starosti. Ja to len tak hovorím, že dávam to tu, vieš, že teraz som to vyslovila na hlas a možno sa mi to niekedy o pár rokov splní.
ako možno. Radi, určite radi, keď, ja neviem, spravíš nejaký väčší prúser. Musíš, vieš, si spraviť trošku hanbu viac. Meno si musím spraviť. No, tak meno si spraviť tou hanbou. Lebo mňa tú hanbu zvládam celkom, ne? Či? Lenže hanbu, vieš, keď nemáš to meno, musíš akože fakt, že tak no, preraziť niečím. Najprv si musím spraviť to meno a potom si spravím tú hanbu. Vieš, lebo takto akože veď... Tak ale ako si spravíš meno akože dobrou prácou tu? To je na zamyslenie. Vieš... Počkaj, mne sa páči, ako si dodal tu, akože inde by sa to myslím, dalo, ale tu... Na Slovensku, vieš, že nie, akože ale tu. Ale na tu, akože, neviem. Dobre, ale prejdeme k Androvi Dankovi, lebo už tu príliš sa tu točíme a bude mi to môj drahý, náš veľký fanúšik a môj kamarát zo strednej Juraj Pivo, Luzka, klarinetista zo SND. S vymysleným menom. Určite. Veď nepoviem tu jeho práve meno. Veď čo som, však mám chochmes trošku. V skutočnosti sa volá Borovičku Lúska. Tak on hovoril, že minule ste sa gulete, že bol tam menej tej politiky, ešte tak ako, že by si chcel. Vláda nebola zložená, vieš, ešte nebolo akože toľko udalostí, hlavne tým, že výsledky boli, sme mali v mimoriadnom dieli, tak proste sme varili, z čoho bolo. Také intraky prišli na pretras, vieš, všetko možné. Ale teraz akože poprosím teda to video, že Danko. Predseda vlády si kritiku od najmenšieho koaličného partnera vyslúžil za účinkovanie na stretnutí európskych lídrov. Pred voľbami kritik vojenskej pomoci Ukrajine sa totiž podpísal pod závery samitu, ktoré sľubujú jej poskytovanie udržať, ba dokonca zrýchliť. Treba vždy v politike jedno rozprávať a tak aj konať. Sami vidíte v texte vojenskú podporu, pričom jasne komunikoval, že vojenskú podporu odmietame. Rozčarovanie vzbudilo u Andreja Danka i počínanie dvojice ministrov Hlasu, konkrétne ministerky zdravotníctva a ministra školstva. Ona sa mala previniť avizovanou snahou navýšiť kapacity očkovania proti covidu. On za s tým, že nezdieľa obavy Andreja Danka spôsobenia mimovládnych organizácií. Ak pani ministerka Dolinková bude rozprávať o povinnom očkovaní a Drucker o tom, že mimovládky na školách nie sú problém, tak neviem, dokedy taká vláda môže vydržať. Ja som nikdy doteraz nepovedala, že podporujem povinné očkovanie proti covidu. Zo všeobecňovanie pojmu mimovládky je veľmi aj nebezpečné, je to absolútna neznalosť. A keď toto Andrej Danko robí, podľa mňa to nie je jak dobrá vyhliadka pre fungovanie tej vlády. No. Takže... Preto to som sa ja pýtal toho Pellegriniho, že či si je istý, že chcú ísť do tej koalície s tým Dankom. Lebo toto veď nie je prvýkrát, veď on už pre tej predchádzajúcej vláde tak z ničoho nič vypovedal koaličnú zmluvu a bol tam viacero. Pellegrini mal evidentne veľký problém, keďže tie útoky na jeho jamky v Lícach a podobne, ale myslím, že veď ešte toť pred voľbami krátko ho nazval, že lenivý, homosexuálny, neviem čo. Vieš, čo to dal v tomto státu? Parafrázujem, lebo... Tak hej, ako Andreja Danka sa neoplatí citovať, aj keď tak by sme ti nerozumeli. Ale myslím, že bude Andrej Danko takým Richardom Sulíkom tejto vlády? Že položí, čo sa bude... Bude rozkopávať kocky. Tebe tak vyzerá, že kilečiek má dosť. Ono, ty si povedala, že z ničoho nič by povedal koaličnú zmluvu, ale zase pamätáme si, ako sa vo svojej kancelárii pozeral na televízor, kde Robert Fico z ničoho nič mu odvolával ministra školstva. Takže ono to tam nebolo až také jednostranné zase. Ale to ja netvrdím, lenže bez nejakých oných, vieš, že bez nejakej debaty v zákulisí, proste zrazu akože tak z ničoho nič. Vieš, že také, že tie trúc podniky. Chápeš? No ešte sa len dáva dokopy programové vyhlásenie vlády. Ja si myslím, že to sú iba také lastovičky, aby bolo cez média komunikované ľuďom, že kde stojí SNS a možno, že je to jeho taktika, ako tým získať niečo viac, keď už to ide k tým samotným bodom. Alebo si iba chystá pôdu, aby odišiel do Európarlamentu, ja neviem. To si chystá určite, lebo veď tam inak nebol by krásne, keby sa tam stretli Danko a Sulík.
No stále to chápa ako reprezentáciu Slovenska v európskej inštitúcii. Nič z toho by nebolo krásne. Rozpustil by celý Európarlament, myslím. Ale akože to som... Prepačte, ja ešte doplním, keby sa tam stretli Sulík, Danko, Beňová a Tabak. Tak to znie ako začiatok vtipu. Stretli sa Sulík, Danko, Beňová a Tabak. Štvorhra. A všetkým bol doplať. No aj na to som videl vlastne veľmi pekné memečko, ako sa všetci tlmočníci v Európarlamente zhrozili, že keby tam prišiel Andrej Danko, tak musia tlmočiť jeho slova. Musia hádať, čo je to slovo napríklad. Vieš, lebo niekedy jasné, čo sa povedať, použije. Ja by som bol rád, keby sa tam dostal, lebo nemusel by som 4 roky opakovať tie isté vtipy. To už, týmto už som si prešiel. A je, tak ako keď vyhral Trump, tak to je, že není to pre všetkých tých komikov, že není to super, že on je pre... No nie. Lebo stále to znamená, že Donald Trump je prezidentom. Takže takisto není veľmi funny, že tento človek bude jedným z členov koalície a perspektívne nás môže zastupovať v Európskom parlamente. Není na tom nič super. Ja len budem rád, keby sa tam upratal, aspoň by sme sa mohli sústrediť na dôležitejšie veci a nielen na to, že čo, akú kravinu zase povedal. Čo mimochodom s tým Ficom nebola kravina. Lebo povedal to presne v tomto prípade tak, ako to je. Bo Robert Fico povedal, že budeme suverénni a bude Slovensko s vlastným názorom a suverénne súhlasil so všetkým. Veľmi jednoznačne mal ten istý názor ako všetci ostatní. Ale on to okomentoval, ak si to teda dobre pamätám, tak on to okomentoval takým spôsobom, že áno, on je teda akože, že on prezentoval názor Slovenska, ale vzhľadom na to, že proste je ten druhý názor v dostatočne teda veľkej presile, tak on to akože nebude torpédovať. No, veď ako podľa mňa v tomto prípade vlastne Fico nespravil nič zlé. To by nespravil nič. Je veľa rečí o tom, že vlastne toto je niečo, čo by Ľudový Dodor zvládol bez povedania jediného slova. My sme o tom tarali 3 dní. Jak to je pravda, zabil sa s tým zbytočný čas. 3 dní o tom, že sa nič nestalo. Iba, že s týmto ide Robert Fico na rokovanie, na summit, zase sa nebaví s novinármi, potom keď sa s nimi začne baviť, tak je hneď zle, prečo asi. A ako tam bude tlmočiť a že mnohí lídri už ako keby musia ospravedlňovať jeho slova pred kým? Celá tá toto pokrývanie mediálne tých 3 dní, ja viem, prečo sa to deje, ale svojím spôsobom, keď si zoberieš potom, že čo podpísal a s čím súhlasil, tak to bolo jedno veľké nič. Nič. Došiel tam a urobil presne to, čo sme vedeli, že spraví, vrátil sa naspäť. Všetko ostatné je iba vata. Ale páči sa mi tiež, ako si to prezentoval. Sme po voľbách, zvykajte si. Že s Andrejom Dankom vlastne my budeme mať veľa práce. Proste, že nemôžeš to nechať len tak, vieš, okomentovať to musíš a to bude vyčerpávajúce. Mňa to mrzí. Ja vám sa budem nosiť nejaké energeťaky, alebo energeťaky, niečo zdravšie, ja niečo vymyslím. No akože zdravšie... bomboniera by neurazila, hej. Ja keď nebudem potrebu o ňom rozprávať, tak o ňom nebudem rozprávať. Ja toto milujem na Matejovi, on je taký krátky, stručný, výstižný, s postojom. Chceš mi s tým niečo povedať? Nie. Na tebe miluje iné veci. Presne tak. Že prídem vždy, keď nemôžu tí populárnejší. Vôbec toto nie je pravda. Toto nie je pravda. Toto mi ako veľmi krivdíš. Nie, veď. Koľkokrát som sa v skupinke, kde si dohadujeme termene, koľkokrát som tam, že Ivan na mne reaguje... Ivan na mne reaguje ešte. Na rozdiel, kde je Ivan? No vtedy, keď si mal problém obsadiť tento termín. Nie, to bol globálne. My ste sa nahlasili. Come on. Dobre. Nie, veď, ale akože ja... Kde je Ivan? A kto ti potom zavolal? A ty si nedvíhal, ale potom si volal naspäť. A komu som ja zdvíhla? A to som bola vo Vani. A ja som bol v Přerove. Vyhrávaš. Ešte, že si nechcel dať FaceTime. To by bolo... To by bolo dosť čudnejšie. To by som musela odmietnúť. Akože na to som veľmi asociálny, aby som telefonoval tvárou. Ja neviem, čo to za debilný zvyk. Telefonovať súhlasím.
No a nie, telefonovanie sa ale s FaceTime, že nie ti bola a proste bola ti cez FaceTime automaticky, akože... No to bolo skvelé, aj keď začala tá éra home office-ov a boli vždy tie videohovory, a že prosím ťa, môžeš si zapnúť kameru, všetci si zapli kameru a celé to zamrzlo a spadlo, pretože proste... Možno preto bola tá iniciácia, že zapneme si kamery. Aby to spadlo. Uh-huh. Hej, to možno, no. Aspoň bol kľud. Dobre, ale prejdeme k nášmu poslednému videu. Dúfam, že inak som vám aj toto video poslala, že som na to nezabudla, lebo tak sama seba som trošku zmiatla dneska do poludňa, keď som to posielala do redakcie. To aby sme mali kompletné informácie, diváci, lebo proste naozaj. A poprosím teda video, že Fico, a vrátime sa práve k jeho pamätnej vete, že na východe nič niečo odznelo na stretnutí, ktoré mal so zástupcami Europarlamentu po vražde novinára a jeho snúbenice. Takže poprosím vás, ako dnes sa komentuje Robert Fico tento svoj výrok. To je také, že zaujímavé. Chcem sa opýtať pána premiéra, ako predstavu máte, ako treba pomôcť východnému Slovensku ako tomuto regiónu, aby teda neplatilo to, čo ste povedali, že na východe nič nie je. Ja som nikdy také nič nepovedal, pani rektorka, vás poprosím o korektnosť. Ja som nikdy také nič nepovedal. Išlo o situáciu, kedy sme sa bavili o štruktúrach organizovaného zločinu. Ja som povedal, že na východnom Slovensku nič také nie je. Tak vás prosím, nepoužívajte tieto nezmysly. No, a ja vám teraz iba docitujem, bo ja som si toto dovolila tak akože spracovať na základe tej správy, čo vyšla. A nie je tam konkrétne, že citát, ale poslanci uviedli, teda Európskeho parlamentu, že Robert Fico odpovedal, že myšlienka, že mafia by mohla mať záujem na východnom Slovensku, je absurdná, pretože tam nič nie je. Takže takto to tam malo odznieť. Tak ja neviem už. Ja som si to schválne googlil, keď som pozeral to video, čo si poslala, a je to tak, on akože povedal, že tá mafia tam nie je, lebo tam nič nie je. Takže... No veď toto, ja som si to tiež overila ešte aj vo viacerých výstupoch z toho času, lebo ja som ešte vtedy sa nevenovala tejto práci. Takže ja som iba išla vyslovene na externé zdrojenie do svojich osobných poznámok a tak. Čo sa teším na to, ak začnem od januára vždy ja používať. Už teraz ma hraje tá myšlienka. Jak s radosťou ho otvorím, vieš, že tam bude niečo. Ako... Som aj prestala čítať už ďalej, lebo som povedala, že nerob, lebo nebudeš mať prekvapenie. A si taká, že používaš ten diár naozaj, alebo že prvé dva týždne ho používaš? Nie, čakám na 24. A potom ho budem používať. 24. roka tohto... No, lebo to je na ďalší rok. Viem, ale ja som ja to myslel tak, že ja keď Ivan, som mal diár... Ty nevieš, čo predávate. Že ja keď som mal diár, tak som ho použil možno tak 3-krát. A potom som ho aj tak vlastne so sebou nenosil nikdy. Vieš čo, ja to robím takým spôsobom, že ja ho nie priamo nosím so sebou. To záleží veľmi, že od veľkosti. Ale väčšinou si zapisujem potom tak, že večer si sadnem a zapíšem si... Veci, na ktoré si už zabudla. Nie. Ale ja nepotrebujem DR výslovne na to, že kde mám kedy byť a tak, lebo toto ja zatiaľ zvládam, alebo si to dávam, že služby televízne sú také... Ježiš, prepač, služby televízne sú také, že to zvykne zabudnúť, čiže to si dávam vyslovene na pripomienku. Mm-hmm. Vieš, že deň dopredu mi pipne, že zajtra mám mať službu, ale toto si večer ja väčšinou tak zapísujem, že výroky politikov. A kvôli tomuto ten klarinetista sa pýta, že kde sa to presne stratilo. Presne tak. Ale ja proste rada nechám aj ľudí akože im dať iné informácie, vieš. No, začni teraz... blogovať. Vieš, koľko píše denne, čo sa zbláznil. Akože, come on, ja sa teď sem chodím vyrozprávať. No ja keď sa pozerám na ten záber a vidím, ako tam stojí Milan Majerský, tak si hovorím, že Prešov stále nula. Žiaden posun. Pozrát to ešte horšie, ako to zametrasenie. Určite by sa našli ľudia, ktorí by ste mu nesúhlasili, ale... Všetko bude mať zaplatené. Ja viem, že je to smutné, keď sa musíš vysťahovať z domu, kde si prežil celý život a rozmýšľaš nad tým, či ti padne strecha na hlavu alebo nie. Na druhej strane vybavili, čo bolo treba. Chlapci, dojde finančná pomoc. Horšie len, že sa na nich musíš pozerať, ako tam stoja. Tak ale. A my sa patrí. Na tú finančnú pomoc ešte aj všetci podkladáme. Vieš čo, 16 miliónov je z pohľadu vládnych výdavkov tak strašne málo, je. Že pokiaľ to urobí toľko dobrá, čo to má spraviť,
tak budeš. Ale ja som naozaj zvedala, že ako sa nám produktívnym zmení životná úroveň, lebo to je taká otázka, ktorá sa dosť pretraktuje teraz. Pretraktuje sa, OK. Kvôli zvyšovaniu daní? Možnému? Nie, aj tým, že bude, lebo niekde budeš musieť zobrať tie peniaze, ktoré sa tá vláda evidentne chystá vynaložiť. A nebudú to podľa mňa len banky a tak, lebo podľa mňa akože nemyslí úplne na naše životné štandardy Robert Fico, keď hovorí o tom, že nejaké šetrenie nesmie byť na úkor životnej úrovne. No, otázka je, že koho životnej úrovne? Veď to, na čo sa pýtaš? No veď toto. Ako ja si myslím, treba, že tým ľuďom na východe sa niektorým aj zišla taká poistná udalosť, lebo v podstate my sme tam boli vystupovať ešte pred tým zemetrasením a nebol veľký rozdiel? Nie, nevidel by si akože fakt veľký rozdiel, že to ako si vravel, že by mali strach, že im to spadne na hlavu. V tom strachu žijú podľa mňa už 20 rokov. Takže tam ako nehovorím, že je to dobré, že prišlo zemetrasenie. Na druhej strane ja som aj, mal som to aj v jednom stand-upe, že strašne sa mi páči, ako si Slováci myslia, že za to môžu Američania. Myslím, že sú to tí istí, ktorí si myslia, že za COVID môže Bill Gates. A teraz si myslia, že zomrieme kvôli polárnej žiare červenej. Áno. To je novinka. Ježiš, to si nezachytili. Okay. Oh, Jesus. Oni jediné, na čím rozmýšľajú, je, že čo nás zabije. Celý ich život je o tom, ako zomru. To je a od nervozity pritom vyfajčí dve krabičky cigaret denne, no. Vieš, a vypije 10 pív. Aby sa dal troška dokopy. Aby dožil dlhšie. Takže ako... Veď dobre, že sa tým ľuďom pomôže. To je fajn. A ja si myslím, že to zemetrasenie spôsobila povolebná party strany Princíp, lebo oni vlastne pred voľbami podľa vlastných prieskumov mali tuším 40%. Aha. Uh-huh. A, takže podľa mňa, keď vyšiel prvý exit poll strany Princíp, tak oni museli byť nadšení. Oni to museli vyhrať úplne celé. Keď začne Vareha robiť step dance, tak to naruší statiku v širokom okolí. Na domáši odtrhli tú loď Bohemia a tam proste robili taký bordel, že sa začalo triasť celé východné Slovensko. Čiže... Ale to a dokázali aj popraskať niektoré paneláky, hej, si zase nehovorme. Tak, ale keď král Zemplína začne fakt tancovať od zemok, tak jasné, že praskajú paneláky, ktoré mimochodom už tam tiež nejaký čas stoja a asi nie sú úplne akože udržiavané. Vieš, to nie ako tu, že panelák je škaredý, tak ho zatrú na zeleno-žlto, aby bol škaredý, len viac to bolo vidieť, hej. Tam sa žije trochu ináč, no. Inak ja si pamätám na túto iniciatívu, keď to tak akože vzniklo, že poďme farebne natrieť tie paneláky a malo to byť boj proti tej komunistickej šedi. Tých 90. rokov, začiatok 2000, ešte dajme tomu, že to tak bolo, že malo to byť, že a poďme naozaj do tých veselých, optimistických farieb, len podľa čoho vyberali tie farby je pre mňa zahada, lebo akože môj rodný panelák v Karlovke ešte dopadlo relatívne dobre, lebo máme takú viac menej, akože fajn dva také odtiene žltej, ktoré sa ale k sebe ladia a že dobre, je to taká, že kanariková, ale je to oka, vieš. Mm-hmm. Ale no niektoré tie fialovo-zelené, to akože ktoré dve farby sme ešte nemali? Akože v Senici je to presne takto, že nemôžu byť rovnaké. Takže všetko to vyzerá, ako keby sa tam boli rôzne značky zmrzlinární, vieš, ktoré proste si konkurujú na tom istom priestore. No. Jeden z dôvodov, prečo majú stále zavesenú mapu Československu. Lebo spomínam na to, aké fajné to bolo vtedy. No. Hej, keď zmrzlina stála 3 koruny kopček, tak. Ale poďme si zaspomínať, lebo veď oslavili sme aj výročie, veď ten inkriminovaný list ministerky kultúry a ministrovi kultúry ČR, tak zapomínajme si na tú prvú republiku, veď tam tie toľko pekných bratislavských stavieb vtedy proste vznok všetky tie rady. Tak mňa hlavne mrzí, že sme tam úplne premeškali možnosť mať z toho štátny sviatok, hej, že... Podľa mňa niečo, čo by sme mali mať štátny sviatok, tak no. Nemáme, ale máme na Cyrila Metoda. Hej. Prečo neviem potom aj na Samovú ríšu napríklad, vieš? Tak o tom zase veľa nevieme. To zrazu iba bol Samo a mal tú ríšu. Z ničoho nič. Bez ničoho nič. Z ničoho nič bol Samo a ríša. Opäť jeden z tých ľudí, ktorého nezastavili na hranicách. No.
A to bol, že franský kupec, hej? A ja som si vždy predstavoval, že to bol proste, vieš, nejaký týpek, čo mal dva kone a voz a viezol nejaký matroš. Presne. A colníci ho neskontrolovali a zrazu z toho bola samová ríša, vieš? Že také narkos. Narkos na našom území. Hej. Ale... Lebo však Cyril a Metod tiež neboli Slováci, vieš? Čiže tak keď oslavujeme Cyril a Metod, tak prečo oslavujeme aj kupca sama? Franský kupec samo. Hmm. Tak v ústave nemáme zrovna napísané, že vychádzame z franských koreňov. asi nebolo až taký dôvod. A nie je to chyba? Neviem. Bože, ak si odflochol. A tak akože hej, keby sme boli... Boli by sme viac k tomu západu, hej? Že franský kupec lepšie ako hentí dvaja, čo prišli z niekde, čo to je blízky východ. Mimochodom, ako je možné, že na začiatku tejto relácie nehrala hymna v celej svojej dĺžke? V štyroch sloch. Teraz to tak býva? Prosím vás, pustite tú hymnu. Normálne do režie, ak môžete, pustite nejako tú hymnu a my tu proste normálne, že na záver tohoto podcastu povstaneme. Podľa mňa, oni keď počuli, že Hromy divo bijú, tak oni, ja neviem, oni si myslia, že Hromy sú nejaký kmeň prisťahovalecký, ktorý sem došiel byť bratov a treba ich zastaviť. A sa im páči tá pesnička. Počkaj, je jazzová klaviristka Hiromi, tak možno, vieš, si povedal, že nejakí Japonci sem došli, treba, vieš, ich... Ja, Hromy blesky. To bola len predzvesť nejaké automobilky japonské, že sa to bude otvárať. A nakoniec došli Korejci, a? Tak ešte sa... Ktorí si dovolujú nechať cvičiť ráno. Ale ešte stále sú to tí lepší Korejci. Svojich zamestnancov. Než tí horší, hej. Vieš čo, nie sú v Slovenskom národnom divadle, takže sme ochotní ich tolerovať. Neveď to, Dodanko, prečo má byť v Slovenskom národnom divadle korejský solista? Ale vedel by som si predstaviť, že Luboš Blaha sem pozve aj severokorejské automobilky. Aby vyrábali svoje moderné povozy. Ktoré potom jazdia po tých úplne prázdnych cestách. A učili nás potravinovej sebestačnosti. Toto je rýža. Pre všetkých. Iba rýža. Iba rýža. A nemôžeme k tej rýže niečo? Nie, rýža. Zvykneš si. Brúško si zvykne. A toto je asi rasizmus, keď hovorím takým akcentom. Obidva ste sa do toho obuli a ja zostávam na tejto strane štúdia. OK. Takže teba vlastne nekan... Ale veď poď k nám. Nás. Poď k nám, veď sa nehambí. No dobre teda. Máme ešte niečo, čo chceme takto zdeliť svetu? Držte si klobúky. Pojedeme z kopce. No. Nie, tak akože páči sa mi, že už máme vlastne na stole pokus o dve odvolania. Andrej sa teda vyhráža, že už sa tá koalícia rozpadá, vlastne ešte sa ani... Je to dobré, akože začína to podľa mňa akčne. A toto, a teraz sa len vráte v myšlienkach do toho, čo tu odznievalo pred voľbami. Toto mala byť tá vláda poriadku a pokoja. Uh-huh. Hej. No ešte sa nič nedieje. Ale bude. Inak tomu odvolávaniu bolo krásne, že Trúban to povedal v Natelo, že, že teda, že však budú iniciovať odvolanie Šutaja Eštoka, čo bolo vtipné, lebo chvíľu predtým bol zástupca v inej diskusnej relácii, teraz neviem, či to bolo v Politike, alebo to bolo vo 5 minút 12, teraz nie som istá z hlavy, lebo ja to tak za sebou reťazovo pozerám, tak to sa mi to zleje občas. A ten povedal, že je ešte príliš skoro na to hodnotiť tú aktuálnu vládu, tak som rozmýšľal, že sa nedohodli, alebo... No nie, odtedy uplynulo už minimálne 15 minút. Jaj, takto som sa nad tým nezamyslela, že vlastne, no, to hej, dáva to zmysel. Ale áno, je to príliš skoro. Čiže taká nová SAS? Ja tak ako to s tým odvolaním je podľa mňa skôr taká sranda, vieš, že určite sa nebude teraz odvolávať to ako... Oni potrebujú... Oni majú dostatočný počet hlasov, čiže oni, keď sa to podpíšu, 30... No na zvolanie schôdze, hej. No na zvolanie schôdze, hej, ale... A to majú každá opozícia. To bude to len zase proste sa zabijú. Nie nevyhnutne. KDH nemá 30 hlasov, vieš. Nemyslím ako strana, myslím, keď... No v opozícii je teraz 76, ne. Koľko je tam? To prečiť. 71. Poslancov... 30, myslím, že sa najdú, keď stačí,
keď sa progresívci so Saskou spoja, majú 30 a viac? Isté? No, to stačí. To áno, akože, ale veď zase z toho bude len... Progresívci moc cez 30 poslancov. No, je vlastne áno. Ale zase z toho bude len... O to hovorím, že oni nemusí nikoho, že im stačí ich podpísiť. Tak som to myslela. Okay. A možno som sa neúplne vyjadrila presne, čo sa mi stáva tiež, takže... Hej, len zase to bude znamenať, že nebudú pracovať, proste budú, zídu sa na schôdzi a budú sa rozprávať a potom sa nič nevyrieši, takže len si dajú ďalší deň, kedy nebudú musieť sa venovať svojej práci. Ale toto je ich práca. Hej. Akože opozícia, povedzme. Toto je reálne práca opozície. Opozícia má proste robiť tej vláde zle. To je jej robota. No, už zaznievali hlasy, že kde sú. Fico si robí tlačovky na východe, na hraniciach, bars kde, a oni nič, tak to preradili to do turbo módu. Tiež si myslím, lebo viem, že tiež to bol nejaký výrok, že vlastne veď oni teraz po tých voľbách ešte odpočívajú, a to vyvolalo také, že joj, no tak prepačte, ak ste si chceli ešte pospinkať. Že to sa, ako, a ja som sa na to pozerala štýlom, že prosím, že vy rozmýšľajte pred tým, ako začnete niečo vypúšťať z tých úst. Aspoň trošičku. Ja samozrejme chápem, keď je opozícia ticho a rozpráva Andrej Danko o tom, že nevie, ako tá vláda bude fungovať. Tam netreba robiť nič, lebo tam si vtedy vystačia sami. Zvyšok času nejaká aktivita sa očakáva. Nemyslím si, že KDH bude akokoľvek aktívne v tomto, lebo čo ti povedia. A všetko to bude o PS-ku. Všetko to bude o tom, čo oni budú považovať za dobrú opozičnú politiku, a podľa mňa rátajú so 4 rokmi. Tak na čo sa ponáhľať prvý týždeň? A potom zrazu príde... Ešte nebola ani tá prvá schôdza. A už má byť druhá. A už má byť mimoriadna. No. Ale... Vieš, že opozícia môže byť ticho, lenže potom to presne dopadne tak, že ty vidíš len toho Matoviča. Vieš? Lebo ako nám sa niečo udeje, Matovič má do pár hodín proste, akože do hodiny pošle napísaný oznámenie. Status. Nie, oznámenie o tlačovej konferencii, ktorá je proste do 3 hodín. Vieš, že príde, neviem, o 11, že o 2 je proste tlačová konferencia tam a tam. Vieš? A ty už presne vieš, čo sa bude diať. Pre mňa je úžasné, ako rýchlo si dokážu zavolať tých prekladateľov do hluchonemej, prečo oni majú v skrini, že nie, oni ich, je tlačovka. Oni ich majú, tí, myslím, že Národná rada, a myslím, že tie hnutie si ich zazmluvnili nejakým spôsobom. Mm-hmm. Čiže oni v podstate ako keby musia byť k dispozícii. Okay. Že oni to proste dajú vedieť. Na počkanie. Mm-hmm. Oni si nepýtajú toho konkrétneho, ale proste tam z tej partie tam proste niekto akože vybehne. Ja len, že či sa nemôže stať, že aj tá pani, že Igor Matovič niečo hovorí a ona bude iba, že toto sa nedá už počúvať. To neviem, ja neovládam znakovú reč, bohužiaľ, takže neviem toto. A tí, čo ovládajú, ti to nepovedia. Tak... A Andrej Danko si možno ešte nejakého prekladateľa, ale nie akože do znakovej reči, ale do normálnej reči za zmluvní. To by mu mohlo pomôcť výrazne. Mohlo, ale nemyslím si, že to urobí. Hm. Lebo veď potom by prišiel o ten svoj autentickosť. O ten svoj hype a vibe. Hej. Tak hej, no. Toto... Iba tak čakujem, že či Náka to ešte nebude. A nie, vlastne to mala Republika. Jaj, že zakázané slova. Pozor na to, cudzí jazyk. Áno. A tak ja som tu dneska povedal nejaké poľské slova. To budete mať pokutu za to? To ja neviem, asi nie. Strhni mi to s platom. Ale tu už je strašne veľa takýchto, že ja si budem musieť niečo nejako ísť niekam niečo riešiť niekdy príšte v budúcnosti. Bomboniera začiť. Dobre, ale už budeme strašne dlhý opäť. Takže ja sa s vami so všetkými lúčim. Som sa dať prestrihať, ale nevyšlo to. Asi by som mala na takéto veci upozorniť dopredu, prepáčte. Čiže ja som Natália Jeburková, keďže som sa na úvod vlastne vôbec nepredstavila, lebo však ja som to nepodstatná, je tak, takže to je jedno. A vieš, tá reťaz mi dosiahla len sem, tak akože... Ja som čakal, že od nás očakávaš, že začneme odporovať. To by som v živote od teba nečakala. Matej, nikdy!
Však preto si vás tu volám, aby tu bol niekto zaujímavý, lebo keby som to robila sama, tak vieš, tak to už čo? To už čo? No, ale teda ja som Natália Jaburková, redaktorka Novín Plus televízie Joj a občas aj spravodajstvo televízie Joj a tuto po mojej pravej ruke je the one and only Ivan Kostra. Ďakujem, že som tu dnes mohol byť. Veľmi sa teším. Ktorý tak meškal, hej, ho nabonujem trošku pre ňo spoločne, ale nevadí. A po jeho pravej ruke je the one and only takisto Matej Adami. Už skončíme. Ďakujeme, že ste nás dopozerali, dúfame, že až sem, alebo dopočúvali, lebo teda akože celkom nás aj Spotify. Ľudia. Takže aj tam máme svoj, aj tam sme pre niekoho taký ten povestný niš. A teda